videl, a tam... Neviem, alebo sem príde s rapidečkou do piči, tak to hneď potiahne to. Toto má rapidečka, to potiahne. Koľko? To nesem, alebo rapidečku, keď to nesem. Ide! Nie! Dobre, wow, čakať. Dobre, Jogi mu. Ja! Ide! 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 Jogi! Dale, ešte! Tu, baš čas. Daj! Ide! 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 No tak toto lúža, takže aj Stanko Dolšek je zatiaľ tretím Furmanom, ktorý prešiel túto celé 50 metrov a teraz Furman zo Sabinova, Jogi a Amor neuveriteľne zabrali. Nádhera.